Začnime pekne po poriadku. Kto je ŠK Relax? Sme tým zanietených jednotlivcov s jasným cieľom. Hravou formou učiť deti základy športu, zvyšovať ich športovú gramotnosť, motivovať k pravidelnému pohybu a podporovať ich fyzický a psychický rozvoj. Vášeň pre šport spojená s láskou k deťom tvorí našu DNA. Čo nás robí výnimočnými? Naše dlhoročné skúsenosti v športovom výcviku pre materské a základné školy nám umožňujú poskytovať kvalitné a profesionálne služby. Kontinuálna príprava inštruktorov, trpezlivý prístup k deťom a dôkladné zaškolenie v oblasti bezpečnosti detí sú pre nás samozrejmosťou. Sme však vybavení nielen bohatými skúsenosťami, ale aj modernou technológiou a metodickými pomôckami. Vieme, že prostredie je kľúčovým faktorom pre úspech. Či už ide o plávanie, kde je dôležitá hĺbka vody, alebo iné športy, dbáme vždy na vytvorenie vhodných podmienok. Deti rozdeľujeme do skupín podľa počiatočných schopností. Ich počet v skupine je obmedzený, čo trénerovi umožňuje, aby sa mohol venovať každému dieťaťu individuálne. Jedným zo základných pilierov nášho fungovania je vytváranie pozitívnej atmosféry na tréningoch, ktorá umožní deťom tešiť sa na tie nasledujúce a vytvorí motiváciu k pravidelnému pohybu. Náš prístup je osobný, prispôsobujeme sa podľa individuálnych požiadaviek našich klientov. V kurzoch ŠK Relax nezostávame len pri základoch. Po ich ukončení otvárame dvere nášho športového klubu, kde máte možnosť zdokonaliť svoje zručnosti počas celého školského roka. Ďakujeme vám za dôveru a príležitosť byť s vami pri športových dobrodružstvách. Spoločne tvoríme cestu k zdraviu, radosti a úspechu.